spomenul si rok, že si vlastne štartoval už rok predtým, čiže to musel byť rok 2009. Ako si obstál vtedy a aká to bola súťaž? Boli to majstrovstvá Slovenska v dorastencov a to sa mi tiež podarilo vyhrať v nejakej tromesačnej príprave. Počúvaj, Roman, ty si mal za sebou aj nejakú športovú prípravu v iných športoch, alebo si začal sa hneď venovať kulturistike a hneď prichádzali tie úspechy? No, dá sa povedať, že hneď kulturistike. Ako venoval som sa športom, keď som bol mladší. Myslím, že ako každý chalan, nejaké plávanie a tak. Určite nie je niečo súťažné. Tak. Zaujímalo by ma, ako vyzerá tvoja aktuálna objemová maximálna hmotnosť. Koľko si navážil povedzme v minulom roku to maximum? Maximálne 102, 103 kg. A koľko si vážil, keď si začínal? No, tak to bola dosť podobná váha. Myslím, že okolo 100 alebo 90, 95 až 100 kg. Počkaj, v 2009 si mal 99, 100 kg? Áno, áno. Tak to si musel byť nejaký tučný, alebo nie? Hej, padlo to dole, mal som súťažnú váhu 77 kg. Počkaj, ja som slabý v matematike, nejakých 23 kg si schudol. Ako sa ti podarilo schudnúť tých 23 kg? A hlavne, ako dlho to trvalo, to by ma zaujímalo. No, v podstate dosť krátko. Myslím, že 3 mesiace, 3 mesiace, áno. Tak to musela byť brutálna dieta. Bola, no ale tým, že ja mám dosť veľkú retenciu vody, takže tých posledných 5-6 kg odišlo ten posledný týždeň. Takže nebola to akože čistá váha 23 kg. Ak by sa ťa niekto z začiatočníkov pýtal, akým spôsobom dietovať a spracovať tú svalovú hmotu, rysovať, čo by si mu poradil? A tak v prvom rade by som sa snažil udržať ten metabolizmus čo najvyššie. Určite by som sa to nesnažil akože príliš uberať sacharidy. Každopádne by som sa to snažil čo najvyšší príjem udržať, ale zvyšovať ten výdaj. A takýmto spôsobom myslím si, že tí chlapci sa musia vysúťažiť a tak ako to pociťujem aj na sebe rok čo rok. Sa to telo trošku mení, ten metabolizmus upravuje a takisto by som to odporúčal tým mladým chalanom byť trpezlivý a nie príliš to síliť. Spomenul si, že neuberať sacharidy, ale radšej trénovať. V príprave na súťaž používaš aj aerobnú aktivitu? Áno, používam. Nie moc, ale maximálne po tréningu, tak do pol hodiny, do 30 minút. Čiže 30 minút po tréningu je maximum? Áno, áno. Okrem toho nerobím vôbec. Jasne. Čiže žiadne dvojfázové tréningy, ráno vstať a robiť aerobnú aktivitu, aerobná aktivita len po tréningu? Áno. Tá príprava v tvojom prípade sa zdá, ako keby vyšla sama. Ja viem, že je to trápenie. Na čo by si chcel, myslím, že do majstrovstiev Slovenska nám ostáva 10 týždňov, na čo by si chcel za tých 10 týždňov popracovať? A tak určite na tej tvrdosti, lebo mal som to vypočítané a naplánované tak, že by som mal mať o 2 mesiace prípravy viac. Takže budem to musieť všetko upraviť a čo sa týka množstva svalov, s tým už moc nespravím, ale čo sa týka tej tvrdosti, tak tam chcem spraviť maximum. Chcem zhodiť čo najviac. No, príprava je pre každého rovnaká. Určite to skrátenie tej predsúťažnej prípravy nabúralo plány nielen tebe, ale viacerým juniorom. Myslím si, že keď som rozprával s Ferom Fejom, to bolo niekedy začiatkom januára, tak vravel, že v tvojom prípade ambície sú väčšie ako len nastúpiť na majstrovstvá Slovenska. Stále to platí. Chcel by si zabojovať o miestenku na majstrovstvách Európy juniorov? Áno, áno, určite. A ak, tak v akej kategórii by si plánoval na tej Európe, ak sa ti podarí nominovať, súťažiť? A tak myslím si, že by bola škoda to stiahovať do 75 kg, keďže som mal minulý rok 87 kg súťažnú váhu, tak uvidíme, ako to bude. Budem sa snažiť spraviť čo najlepšiu formu a keď nie, tak ja, čo sa týka športu, kulturistiky, tak to berem tak trošku do budúcna. A nechcem sa príliš ponáhľať, myslím si, že má to čas. Vieš čo, na kategóriu som sa pýtal úmyselne z toho dôvodu, že aj minulý roku si sa mi páčil, len bolo vidno, že tá forma nie je taká ako rok predtým. A vlastne to mi potvrdil aj Fero Feja.
Myslel som, že si mal na pódiu trošičku menej. 87 kg je veľmi slušná hmotnosť. Otázka, kvôli čomu tá forma minulého roku nebola taká ako v roku 2010, čo sa dialo v tom roku 2011? No, takže bol som prvý rok na vysokej škole. Bola to taká jedna z náročnejších vysokých škôl. Studoval som na fakulte architektúry v Bratislave. Uh-huh. A tam tí, ktorí tú školu navštevujú, tak vedia, že tam sa príliš moc nespí a šport tam veľmi moc nie. Uh-huh. A je to dosť tak nekombinovateľná kulturistika s tým vedným odborom, lebo je to dosť náročné na čas. Spával som dosť málo, tak 2 až 4 hodiny v priemere, niekedy nič. Počkaj, 2 až 4 hodiny, niekedy nič a príprava na súťaž, tak? Áno, áno. Uh-huh. Vlastne, čo som trénoval, bolo na úkor spánku, takže bolo to trošku náročné pre mňa, ale som rád, pretože bola to cenná skúsenosť a počítam s takýmito situáciami do budúcna. Zaregistroval som, že hovoríš o škole v minulom čase. Prečo? No, rozhodol som sa to zmeniť. Momentálne som si dal prerušiť štúdium. Uh-huh. A chcel by som na ďalší rok skúsiť iný odbor. Tak sa pochvál, čo by si chcel študovať. No, už som sa aj minulý rok pokúsal ísť na lekársku fakultu. Bohužiaľ som nemal moc času sa pripravať. Učil som sa na skúšky, aby som ten ročník ukončil. Tak to moc nevyšlo. Sice nebolo ďaleko od toho, ale tento rok dám do toho všetko a pravdepodobne na rok nastúpim na lekársku fakultu. Tak držím prsty, nech sa plány naplnia. Držím prsty, nech vyladíš formu do maxima. Ja zrejme do Beckova neprídem z toho dôvodu, že majstrovstvá Slovenska juniorov sú deň pred majstrovstvami Slovenska mužov v Košiciach, kde vlastne vo Islab spôsobí ako jeden zo spoluorganizátorov, ale určite tam príde Janko Moravčík s Jakubom. Takže budeme mať informácie o tom, ako si vyzeral. Ak sa zadarí, prídem sa ešte za tebou pozrieť. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Nech sa darí. Ďakujem. Dovidenia. Ahoj.